V tomto videu si postavili dom na strome za 1 euro, 100 euro, 1000 euro, 100 000 eur a 1 milión eur. Som ja jeho brat, pozdar do videa. Čaute! Odber a like a môžeme ísť na to. Dáme za 1 euro. Spravíme strom. Zatiaľ zničíme toto, čo tu je. Za 1 euro takýto strom. Dáme tam hlinené bloky. Takto, tak. To je za 1 euro, vieš ešte. Tak, dom na strome za 1 euro. Za 100 euro. Už to bude väčšie. Dáme tam aj nejaké schody. My zničíme, čo tu je. Toto bude za 100 euro dom na strome. Postavíme to z takéhoto dreva. Takúto plošinku by sme mohli tam dať. Takáto plošinka. Takýto kryt s listami. Dobrý nápad. Neviditeľný dom na strome. Neviditeľný to asi bude. Ale aby to nejak vyzeralo. Toto bude také drahé. Mohlo výjsť. Začneme to ešte rebrík, on to nepostavil rebrík. Dáme to takto. Keby to išlo, že takéto fajnové, toto zničíme a máme 100 euro. Teraz si to postavíme za 10 000 eur. Dobre, dáme to, dáme sem. Dáme raz, 2, 3, 4, dajme tomu. Ježiš, takýto malý strom musel vyrásť. Je to husté, to bude. Postavíme tu ďalší ten rebrík. Dáme to úplne takto hore. To rebrík tam môže byť. Hopa, hopa a hopa. Nie, ešte nejde. Tak, teraz to zarovnáme celé s takýmito blokmi, to celé dáme preč. Urobím takú menšiu plošinu. To je no. Tak, to by to išlo. Teraz tam dáme tuto na výhľad plus raz, dva. Bam. Jak mohlo vyzerať. A teraz ma napadla takáto vec. Zoberieme listy a spravíme akéby, čo to môže byť. Proste strecha. Dobre. Moc by to. Dobre, to celkom vyzerá. Teraz za 100 000 euro. Tak dáme oddeleno. Dáme sem jedno. Tak. Fú, to už je na samý vrchol. Rebrík bude nejak tuto a poďme takto zničiť. Už máme hotové ten rebrík. Tak to ešte poničíme. Vidíte, už je hotové. Teraz to poničíme tieto listy. Tak. Teraz postavíme celú túto takúto plošinu. Postavíme. Hotové. Teraz by som tu postavil nábytok nejaký. Postavíme také stĺpy. Raz, 2, 3, 4. Takéto stĺpy. Nie, takto je trojka. Raz, 2, 3. Ešte tu dáme. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Tak. Takto pás. Takýto tiež. Tiež takýto. Bam. Dáme sa týchto takéto kamenné, aby to bolo také krajšie, lebo 100 000 eur dom na strome je celkom dobré. Dobre, teraz to takto máme. Teraz by sme mohli dať tu sklo, takto dáme a teraz dáme takéto veľké sklo, aby to bolo také pekné. Dobre, to zaobstaráme už. Hopla. To je za 100 000 eur barák na strome. Teraz by sa niekde mohli postaviť za 1 milión. To koľko robíme tie? Dobre, neviem, čo by sa už stalo. OK, však. Tak toto celé zničiť. Hopa. Tam pustíme tieto schody. Tak. Co by bolo hotové. To ešte takto zaobstávame, aby to nebolo také škaredé. Ale to už neišlo. Tam výjsť pre istotu.
Teraz dáme takto. Tak. Toto zničím a dáme tam nejaké, napadá mi taká vec za 1 000 000, to by dobre vyzeralo. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3, 4. Bam. Teraz tam dáme takto sklo postavené výhľad do lesa, no. Teraz pozrieme z tohoto bieleho. Pás. Hopla, dáme takéto nejak, kde budú okna nejaké, ešte také fajnové, to dáme zase celé, takto a toto postavíme za takéhoto. Máme hotový dom na strome za 1 000 000 eur. Toto môžete všetkých vidieť za euro, 100 eur, 1000 eur, 100 000 eur a 1 000 000 eur. Tak sa uvidíme pri ďalšom videjku, zatiaľ čaute.